Stávaj, stávaj, už je ničik, onočka, tvár i kriče. Do šajtočiek, šup, šup, šup. Do školičky, duk, duk, duk. 121 prvákov zasadlo v stredu v Žarnovici do lavíc, aj tých 6-ročných, aj tých 15-ročných. Začal sa nový školský rok. A už si sa aj nejako trošku pripravovala niečo? Áno. A čo? Písmenka a čísla. Pomôcky máš už nakúpené? Áno. A čo si v tej veľkej taške peknej? Bežúky! Pitie. Matematiku už viem, koľko je 10 plus 10 je 20. Od prváčikov prvé dni sa očakáva, aby sa do školy nebáli prísť, aby prišli do školy s radosťou, aby sa na školu tešili. No a prvé dni sa budeme oboznámovať s prostredím školy, so spolužiakmi, budeme veľa rozprávať, kresliť. No a potom už začneme trošku tie prvé čiary, tvoriť vety. Na základnej škole na ulici Fraňa Kráľa privítali žiakov pred budovou školy okrem pedagógov aj najvyšší predstavitelia mesta. Po príhovoroch a hymne sa všetci odobrali do svojich tried, kde dostali prvé inštrukcie a rozvrh na nasledujúce dni. Prvý a piatý ročník po prvýkrát v tomto školskom roku sa bude učiť podľa inovovaného školského vzdelávacieho programu. Končili sme minulý školský rok s 500 žiakmi, no a keďže vo 9. ročníku nám končilo 72 žiakov, do prvého ročníka nám nastupuje 58 žiakov, rozdiel je tam 14 žiakov a predpokladáme teda, že ešte tohto roku by mal nastať úbytok žiakov na našej škole aj napriek tomu, že prišli k nám žiaci z iných škôl, z Hodruše Hamrov prišlo 7 žiakov, ktorý sme prijali na vzdelávanie v tomto školskom roku aj z ostatných škôl, ale zase máme aj úbytok žiakov, ktorí odišli od nás, takže predpokladáme, že ešte budeme mať pokles žiakov. Na cirkevnej základnej škole sa školský rok začal tradične slávnostnou svätou omšou. Po nej už pani učiteľky vítali v laviciach starých, ale aj nových žiakov. Dnes je ten veľký deň, kedy sa z vás stali naozaj školáci, prváci a začínate sa učiť. Do našej školy sa prihlásilo aj nastúpilo 13 prváčikov, ktorí dnes začali svoj nový veľký školský rok. S tým, že jednu žiačku máme, ktorá bude študovať v zahraničí a v podstate patrí do našej školy ako do kmeňovej. Aj na jedinej strednej škole na území mesta začal školský rok viac menej tradične. Do lavíc zasadlo 50 nových žiakov z blízkeho, ale aj širšieho okolia. Tešil si sa do svojej novej školy? Ani nie. Prečo? Lebo sa musím zase učiť. A prečo si si vybral túto školu a tento odbor? Tak lebo to mám blízko a dúfam, že ma to bude baviť. No, tešil. Prečo si si vybral tento odbor, mechanik? Tak som im páčil. A čo od toho očakávaš? Že sa tu niečo naučím. No tak tento nový školský rok začíname trošku znížením počtom. Je asi približne o 10 žiakov menej oproti minulému roku, ale v každom prípade hýbeme sa okolo 50 žiakov nových, takže dá sa povedať, že tá úspešnosť je dobrá. Zachovali sme študijné odbory, tie, čo boli aj minulý rok, to znamená, že mechanik počítačových sietí, grafik digitálnych médií a pracovník marketingu so zameraním na cestovný ruch. To je klasika, ktorá sa má obmieniať až v tomto novom školskom roku, to znamená 16-17, keď nám pribude nový študijný odbor, ktorý už je schválený a začíname v tomto roku aj informácie pre základné školy, a to je mechanik číslicovo-riadených strojov, ktorý už bude podstatnou zmenou, čo sa týka zamerania našej školy. V tomto školskom roku 2015-2016 bude v období školského vyučovania spolu 191 vyučovacích dní, 43 sobôta nediel, 3 voľné dni sviatkov a 24 dní prázdnin, z toho 6 dní prípadne na sviatky. Najbližšie jesenné prázdniny budú už budúci mesiac 29. a 30. októbra.